krátkodobosť, fakt toho vyhodnocovania, ktoré sme naučení a preberáme toho performanceu, a to teraz nechcem útočiť na performance, ale veľmi, veľmi sa to prelína do tých brandových akoby metrík a očakávaní. Ďalej je to, ako som aj spomenul, to porovnávanie z PPC. Že ozaj porovnávame ceny za klik, alebo teda klienti často poukazujú na ceny za 1000 zobrazení a tak ďalej. Chcú rýchly efekt, že ozaj nechcú čakať ani mesiace, chcú fakt vidieť to, že do pár týždňov vidia reálnu návratnosť. Ja sa snažím im vysvetľovať, že v podstate keď počkáme, tak ono to je krásne vidieť, doslova poviem jednu stratégiu teraz, čo robíme pre viacerých klientov. My si už teraz pripravujeme publiká, ktoré budeme remarketovať z brand kampaní počas Vianoc. Čiže niekoľko mesiacov vopred si pripravujeme tú stratégiu, kedy z brandu to preklopíme na performance spoločne aj s performance agentúrou.